U nás je to vždycky klasicky už desiatky rokov stále špeciálna sorta z Rakúskou, rakúsko-uhorských po mojej babke. Samozrejme vyprážaný kapor, šaláty 1-2, ďalší deň nejaká tá pečená húza alebo niečo podobného. A pokiaľ sa podarí zohnať, ale v dnešnej dobe je to čoraz ťažšie, je proste divoký zajac na smotane. A samozrejme, že všeličo, u nás sa toho moc nejak nepije, to znamená, že nejaké veľké kvanta alkoholu sa nespotrebujú. Ale vždycky si dáme tú robotu, že porobíme tie dobré jedlá. Vy ste sa čudovali, tieto hotely, ktoré tam fungujú pre tých turistov, tak tie vedia spraviť aj šulance, čiže aj kapustnicu, čiže... A zase ja na tom netrvám, lebo ja v každej krajine, kde som, tak ja nepožadujem brinzové halušky, ale chcem práve ich menu a ich vychutnať, čo oni jedia. Čiže týmto nechcem nejako znehodnocovať alebo niečo, ale treba to poznať, treba zažiť všetky stránky a tú krásu tých Vianoc, lebo to není v darčekoch a niečo v tom. Je to o tom, že ideme niekde a dobre sa cítime. To je klasika, ako my sme nikdy neboli takí, že sme si rozrezali to jablko alebo tak, to u nás neboli takéto tieto tradície, ale tak klasika ako nejaké kapustnica musela byť samozrejme a filé a s tým zemiakovým šalátom, tak sa na to strašne teším, pretože samozrejme tam sa cez deň sa neje, však aspoň by sa nemalo teda. Takže u nás je to také úplne klasické, tak v Bratislave myslím, že nie sú až takéto tieto zvyky zaužívané, také tradičné. Tak my to máme také zvláštne podelené. Jednak každý rok robíme kapustnicu, to tak akože osve a vždy sa tak dohadujeme, či manžel alebo či ja. Manžel tiež rád varí, takže, ale varí fantasticky, tak rada to na neho veľakrát nechám. A okrem toho na štedrý večer jeme výslužku. Jeme to, čo my ideme navštíviť každý svojich rodičov a vlastne od nich prinesieme to, čo sme jedávali my v detstve. On jedával totiž na Vianoce úplne iné veci než ja a mne to jedlo tiež evokuje všetky tie spomienky. Takže kým u nás doma bola rybacia polievka z kapra, vypražaný kapor a zemiakový šalát, tak Jaro bol zvyknutý a dodnes je jesť šošovicovú polievku nakyslo s hrybami a potom má rezeň s rýžou, keďže on nerad je rybu, takže jemu mama vždy robila rezeň s rýžou. No a keďže nechceme ani jeden z nás prísť o ten pôžitok tej chuti Vianoc z detstva, tak vlastne máme to takto podelené a naše deti si môžu vybrať z toho všetkého, čo máme na stole, čo chcú oni. Určite nesmú chýbať oblátky, spolu s medom a cesnakom, potom kapustnica, ktorú milujem, a kapor a ryba so šalátom. To sú tie také vianočné chute. A kto to všetko robí? No, robí to buď moja manželka, ktorá teda robí, to pripravuje s mojou svokrou alebo švagrinou, to si oni tak podelia. A ja som ten, ktorý sa bude snažiť to zásobovať nejakými ingredienciami a materiálom. Robí to celá moja manželka, buď s mojou švagrinou alebo so svokrou, ktoré to pripravujú, a ja sa snažím zásobovať ingredienciami. Zase mi to nevyšlo. Je to možné? Veľmi málo sa podielam, skôr v takých tých prípravných prácach, ako upratať, povysávať pred Vianocem, prípadne stromček zohnať, v tomto áno, alebo ozdobiť, ale už čo sa týka varenia, tam veľmi nezasahujem. Vianoce, čo sa jedla týka, to je u mňa klasicky vianočná kapusnica, proste to nesmie chýbať. My máme aj oplátku s cesnakom a medom, to, čo si dávame vlastne predtým, no a potom je to buď ryba, alebo rezeň, ako kto má čo chuť. Takže no, samozrejme, kvanta vianočného pečiva.